Na tvoj obraz sme boli stvorení. Vieme, na tvoj obraz sme stvorení. A chceli by sme ďalšie 4 týždne hovoriť na špeciálnu tému. A najskôr sme dali názov tejto téme na Boží obraz. Lebo Božie slovo hovorí, že sme stvorení na Boží obraz. To znamená, do nás bolo niečo vložené z Božieho srdca. Sme stvorení pre spoločenstvo s Bohom a sme stvorení pre Boží plán s našimi životmi. A my vás chceme veľmi pozvať, aby sme tie nasledujúce 4 týždne sa na to naozaj zamerali a urobili ich týždňami, že budeme vážne hľadať, prehodnocovať ten zámer, pre ktorý sme tu. A tu je tá otázka, že aký je tvoj tvár. Som si pomohol slovíčkom tvár, lebo ak sme boli do dnešného dňa formovaní nejakým spôsobom, tak je dobre sa zamyslieť, aká je moja súčasná podoba, môj tvár. Aký je ten Boží tvár vo mne. A to, čo nás formovalo, verím tomu, okrem ostatných všetkých vecí, tak to je to, ako poznáš svojho Boha. Kto je tvoj Boh? To rozhodne o mnohých tvojich rozhodnutiach a hodnotách tvojho života. Ďalšou vecou, ktoré nás nesmierne ovplyvňujú, tak to je tá kombinácia, variácia Božieho obdarovania, osobnosti. To je to, ako sme vyzbrojení, vystrojení. A neviem, či vieš, aká je tvoja kombinácia, ale ten nasledujúci mesiac bude priestor, aby sme to hľadali. Ďalšou vecou, ktorá nás veľmi formuje, tak to je život, ktorý máme za sebou. Ľudia, ktorí nás ovplyvnili, situácie, okolnosti, rodina a tak ďalej. A niekedy je veľmi strategicky si uvedomiť, kým, čím a ako sme boli ovplyvnení do dnešnej doby. A jedna vec, jedna z ďalších vecí, ktorá ovplyvňuje naše životy, tak to je Božie povolanie. To je niečo, čo Boh vložil zo svojho srdca do tvojho. A niečo, čo môže priniesť hlbokú a trvalú radosť, keď to objavíš. A keď tie veci robíš do tvojho života. Takže vás povzbudzujeme tie nasledujúce 4 týždne tomuto venovať čas a povzbudzujeme vás mať nejakú domácu skupinku a povzbudzujeme vás nájsť aspoň jedného človeka, s kým budeš môcť všetky tieto veci zdieľať a prechádzať také osobné otázky, ktoré možno zaznejú. Na tvoj obraz sme boli stvorení. Vieme, na tvoj obraz sme stvorení.